Jsem velmi vděčný panu Bohu, že dnes večer může být u nás i starší zbory. Slíbe Evangelia, čiže zvestování a radosti, zvestí, že Boh miluje člověka. Boh miluje těba, věříš mi to? To je dobré. Boh miluje každého člověka a žádá si od nás, aby jsme milovali jeden druhého. Možná z toho dneska je všetko méně. Tak děkuji za milé přivítání. Děkuji za krásné zpěvy. Znovu jsem se obživil, jako je jedný večer. A je pán požehnaný, oslavený a mu požehnaný cez to všetko. Príjte si pozdrav od nás včera za zboru. Jsem v stredu povedal, že pán dá, budem dnes večer u vás. A tak srdečný pozdrav od mojej manželky Vierky a Silvii, ktorí vás veľmi pozdravili a praví Bože požehnaný dnes večer. Pred tými rokmi som čítal kapitole 24. Matúšovu, 21. Lukášovu, aj 13. Markovu. A všetci títo trajevní listy opisujú jeden rozhovor pána Ježiša s učeníkami. Oni sa ho opýtali, povedali, pozri tento chrám, aký je krásny, aké stavby. A pán Ježiš im povedal, neostane to kamen na kamen, aby nebol zborený. A potom im vysvetľoval v tých kapitolách všetko, čo sa bude stávať, čo sa bude diať na svete. A dnes večer Boh mi dal, aby sme pozreli jeden verš, ktorý je tak veľmi vzácny. V Lukášovej 21. kapitole a si prečítame 28. verš, ktorý je témou nášho dneska večerného rozmýšľania. Vlastne téma je, a keď sa to všetko začne stávať. O tom by sme dnes večer rozvíjali Božiom, pravo, že cez Božie slovo. Tak, tak sme si našli tento rešit, ja by vás prosím, buďte Božiemu slovu na postrebe. Keď prečítame, tak sa pomodlíme. A keď sa to začne všetko diať, spriamte sa a zdvihnite svoje hlavy, lebo sa blíži vaše vykúpenia. Pani Ježiši Kriste, toto je tvoje slovo. On má moc dnes večer zachrániť každého človeka. A preto prosíme, aby sila Ducha Svätého hovorila do srdc všetkých nás. A je tvoje meno Ježiš Kristus oslavený. Amen. Amen. Keď sa to začne stávať, toto je veta, ktorú sme menej viac prežili v živote. Ja vám poviem, keď sme sa zobrali s Vierkou, bolo to už 50 rokov, tak on išiel niečo robiť a povedal mi, vieš, primerkuj tu, dala mlieko, on sa povedal. A vieš, keď začne trocha vieti, potom strhneš a zahasíš, no viete, ako mi chápu, mlieko bolo aj po šporáku. Začalo sa to stávať, čo mi ono rád, vieš, začne syčať, začne to, tak potom sklop. Môže aj vy máte také prežitia. Keď sa to začne stávať, tak napríklad poliste, robíte a zrazu vidíte, začne vetro, začne sa to, začne sa niečo diať. A už potom poviete, ideme domov, ale ideme sa skloniť. Toto je zvláštne upozorenie pána Ježiša Krista, tých učeníkov a dneska černá. A keď sa to všetko začne stávať, a tu teraz máme tri veci, o ktorých by chcel hovoriť dneska, na pozbudenie všetkých nás. My, ktorí milujeme pána, ktorí ho nasledujeme, ktorí sme jeho, a vám, milí priatelia, ak si ešte nerozhodli prijať pána Ježiša, lebo toto je slovo pre každého, ktorý dneska večer tu. A keď sa to začne diať. Mnoho vecí sa dejú a dobré informácie, tak veľa vecí, ako to je len tak povedal, myslím, že že veľa vecí počujeme a veľa vecí nás potom znepokojí. Rozum zregistruje a potom vynára, a čo bude potom? A čo bude potom? A ako to? Jednoducho, informácie sú možné, ale prvú vec, ktorú nás chce dnes večer Božie slovo, čiže pán Ježiš upozorniť, keď to budete všetko vidieť, tak pozrite tú najsprávnejšiu informáciu. To je najdôležitejšie. Všetko to, čo ťa znepokojuje, všetko to, čo ti prináša strach, nervózu, nejakú depresiu, nejakú situáciu, že
Vieš si východisko, všetko máš v Božom srdci. To je najlepšia informácia. A to je tá prvá vec, ktorú ma Pán celý život učil, a zvlášť v týchto rokoch, pred koniec, ktorý žijeme, alebo čas, ktorý žijeme, má veľké závažie v mojom živote Božia informácia. Zaujímavé, že Boh v svojom slove má odpoveď na každú tvoju životnú situáciu, na každú moju. Na všetko to, čo dnes večer máš v svojom srdci, alebo či sa boríš, možno už týždeň, dva, rok, tri, päť, Boh má riešenia dnes večer pre teba. A to je to najkrajšie a najdôležitejšie, čo máme v Božom slove. Tak kde sa to všetko začne diať? V tých spomínaných kapitolách Pán Ježiš opisoval, že budú vojny, že budú zemetrasenia, že budú národ proti národu, že bude nepokoj, že budú hlad, že bude mor, čiže ľudia budú zomierať. Svedkami sme toho 43 roky, ako nás COVID búši. Vlastne manipulácia viac ako COVID. Ale to je to. To sa začne diať. Takže jednoducho Pán Ježiš hovoril, že čo všetko sa bude stávať. A teraz v tomto veršíku im hovorí niekoľko veľmi dôležitých vecí. Keď sa to začne stávať, tak vy sa spriamte, alebo jednoducho vyrovnáte sa. Je tak zaujímavé, pozorujem ľudí, nemyslím fyzicky, idem ulicami, alebo na trhu, alebo niekde, keď som v obchode, a jednoducho pozorujem všetkých ľudí, že idú a majú veľké breme na svojich pleciach. Nie fyzicky, pochopte. Ale na ich tvárach, a na tom, ako ho zhovárajú, alebo keď ich oslovíte a čo vám odpovedia, vidíte, že majú veľké bremeno. No, mám jednu otázku pre všetkých nás. Buď slobodný. Je niekto medzi nami dnes večer, že nemá žiadne breme? Tak vidím ruku. Všetci sme niečím obremenili, čo? Je to zaujímavé. Myslím, že niekto povedal o stane. Je to východisko, ja to Matúš zapísal. Poďte ku mne všetci. Pracujete asi obťažení. Takže jednoducho, prvá vec, ktorú Pán Ježiš dnes večer chce spraviť v našich srdciach a našich životách, chce nás odbrmeniť. Spriamte sa. Kresťania, nechoďte viac zohnutí. Nechoďte viac zahambení. Nechoďte viac smutní. Ak naozaj máme Pána Ježiša a držíme to, čo On nám dáva, prečo potom telký smutok? Prečo telký nepokoj? Prečo telký strach nás? Prečo sme zohnutí pod bremenom? Každý deň užívame. Dnes večer Ježiš Kristus ti dá vidieť. Spriam sa. Vyrovnaj sa. A toto je každý. Ako ty, čo sú veriaci, čo vyznávajú Pána, tak tí, ktorí ešte nikdy nevyznali Pána. Jeho poruka je istá. Spriamte sa. Vyrovnajte sa. Božie slovo vždy hľadí do srdca človeka. A chce riešiť tie problémy, ktoré sú v nás. Vojny, zemetrasenia, niečosi, všetko, čo sa stalo, búrka, to je pre ľudí ťažko a prináša strach. Ale problém je v ľudskom srdci. Tu nastáva ťarcha. A práve tuto treba vyrovnať si veci. Božie slovo na viacich miestach hovorí, ale ja prečítam, čo Pavel apoštol niekedy písal Timoteovi v svojej druhej epištole, a hovorí teraz tieto slova takto veľmi dôležité. Vraví takto, ale to veď, že v posledných dňoch nastanú nebezpečné časy. Sa toto posledné dny? Sa nebezpečné časy? Prečo, že je vojna tam v Ukrajine, že sa zemetrasenia, áno, to všetko je. Ale prečo sa nebezpečné časy teraz Božie slovo odkrýva? Prečo sa časy tak je, ak je sa?
A teraz počúvajme dobre. Možno, že nájdeme v svojom srdci niečo, čo sa tu v týchto veciach spomína. Prečo sa nebezpečný čas? Hovorí takto. Nebo to budú ľudia, ktorí budú mať radu sami sebe. Je to troška z toho tvojom srdci. Ja a nikto viac. Myslí byť to ako ja povedal. Ako je manželstvo. Manžel povie, myslí byť to ako ja povedal. Manželstvo to je nik. Pretože majú radi sami sebe. Dovolím, aby Svätý Duch ukázal a preskúmal naše srdce. Toto je veľmi dôležité. To budú ľudia, ktorí budú mať rady sami seba. To budú ľudia, ktorí budú mať rady peniaze. Kto nemá rád peniaze od nás? Musíme ich mať, však treba kúpiť všetko, čo treba. Ale je veľmi nebezpečné, keď peniaz, ktorý máme, alebo ktorý chceme, čím viac mať, zaujme prvé miesto v našich srdci. Budú mať rady peniaze. Čo všetko sa za peniaze robí? Aké manipulácie? Aj v politike, aj vo vojne, aj v prácach, aj proste. Čo všetko sa robí? Preto sú časy zlé, že ľudia manipulujú s ľuďmi. Predávajú ľudí, predávajú neviem čo. Nemá byť zvýhodný peniaze. To je strašná vec. Veď Boh nás za to nestvoril. Sami dobre vieť, čo všetko sa deje skrze toto. Budú chlubní, pyšní, rúhaví, rodičom neposlušní, nevďační na Boha prázdne. Ja si to aj deti nie máš toľko vedať, ale situácia, keď praví toto Božie slovo, že to posledných dňoch budú nebezpečné časy, pretože budú deti neposlušné rodičom. To druhýma slovami by sme mohli nazvať kríza autority. Kríza autority. Ako v rodine, manželstve, v zborách veriacich ľudí, tak na celom svete. Preto sa zlie čas, pretože ľudstvo v srdce je zlo a naplnilo všelijakýma hriechami, ktoré tu napočítam. To budú ľudia nelútostiví, nezmierení, nezmierliví, pomluváči, nezdržaní, divokí, nemilujúci dobrého. Koľko poznám ľudí aj v našej dedine, tam, kde žijeme, našich susedov a druhých, jednoducho povadia sa za niečo a nevedia sa zmieriť. Blokál. Ja myslím, že vy to sa vznamete takých. Takú niečo v srdci. Ľudia sa nezmierili, nechcú sa zmieriť. Nechcú si priznať, že sú vina. A to je najväčšie nebezpečie, že tieto hriechy, tieto veci, táto telesnosť prebýva v našom srdci. Preto sú časy zlé. Preto je zlé medzi ľuďmi. Preto je zlé v našich životách. A toto je breme, ktoré nás obťažuje. Toto je breme, ktoré nás rozdeľuje jeden od druhého. A práve túto vec Pán Ježiš hovorí, keď to budete vidieť, tak vzpriamte sa. Vyrovnajte sa. Ale aby sa mohli vyrovnať to naše breme, ktoré nosíme v našej duši a v našom srdci, musíme to vyriešiť. Ako môžeme vyriešiť? Už bol spomínaný citát. Dnes večer Boží Syn Ježiš Kristus zdraví. Poďte ko mne, všetci, ktorí ste obťažení. Máš nejakú ťarchu v srdci? Dnes večer môžeš prísť a povedať, Pane Ježiši, chcem túto ťarchu svojho života zložiť tvojim nohám. Toto sú tak dôležité veci. Veľmi dôležité. A chceš odbrmeniť svoje srdce, svoju dušu dnes večer, tak príď Pánu Ježišovi a zlož mu bremeno. Možno si v svojom živote
veľa razy vykonal to, že si bol pomluvačný, alebo si ohováral nejako. Nahovorí si na nikoho, kto vie čo. To je pred Bohom hriech. A pinky si to nevyrovnáš, nebudeš mať pokoj. Kým sa nezmieriš, možno manžel s manželkou, možno s osusedom, možno s otcom aj materom. Koľkokrát som bol svedok tam, kde som žil okolo nás, ľudia sa nezmierili obyčom, keď rodičia zomru, tak potom sa nezmieria pre majetok. Nevedia si podeliť správne a sa nezmieria a nevyprávajú do kraj života. A ako taký nezmierený prídeš raz pred Boha? Čo povieš Bohu? Vieš, brat dostal väčší diel ako ja. No to sa hriechy, to nemôže obstáť. Vyriešte si túto vec dnes večer. To je veľmi dôležité. Jedna otázka. Čo najľakšie? Pýtať si odpustenie od niekoho, komu ste sa previnili, alebo odpustiť? No, to poviem. Čo najľakšie? Pýtať si odpustenie? Alebo odpustiť? Načiť som to ja, však? Ako mu ja teraz môžem odpustiť? A on mi telko narobil, ona mi tako navyprávala, telko mi nahovorila o mne všeličo. A ako teraz mám odpustiť? Ale aj odpustiť, alebo pýtať si odpustenia je jednako rovno dôležité. Koľko raz sme počuli aj na správu Hebrania, že odpustím, ale nikda. Čo? Hada si nie ani taký. To je tragédia, odpustím, ale nezabudnem. A čo Pán Ježiš učí svojich učeníkov aj ľudí? Ak vy neodpustíte ľuďom ich previnenia, ani vám váš Otec nebeský neodpustí. E teraz, keď človek povie, no odpustíte, ale nezabudnem, viete vlastne, aký hriech robí. Že sa stavia nad Boha. Boh odpúšťa. Ale ja nemôžem. Tak dávno som sa zohral s jednou osobou. A ona mi takto poznala svoje hriechy, všetko, čo narobila. Kajala sa. A potom mi vraví takto, vieš, ja verím, že Pán Boh mi to všetko odpustil, ale ja si nemôžem odpustiť. Ma nemôžem. Naozaj? A ako si ty nemôžeš odpustiť? Ty si značí väčší ako Boh. Aké hlúposti diabol donesie do srdca ľudia. Ak sa úprimne kajáš a Boh hľadí vždy na srdce, či je povrchne, len tak, alebo iskreno. Ak je úprimne zo srdca, Boh ti odpúšťa a dáva nový život do teba. Svojho ducha. Haleluja, preto ja milujem Boha. Preto ja milujem Pána Ježiša. A vy, ak ste dožili úprimno odpustenia, a potom si rozmýšľal, z keď je tá tej osobe takú myslenia, ale Boh mi odpustil, aj cítim, ale ja si nemôžem odpustiť. To diabol donáša. Diabol, ktorý našepká a Božie slovo vraví, ja odpustím tvoje hriechy, ja zotriem ich a nebudem nikda viac spomínať. A vzdialím, ako je ďaleko východ od západu. Toto hovorí Boh. A diabol šepká, no ale vieš, ty si nemôžeš odpustiť sám. Človek, možno niekto sa páči s týmto problémom dneska večer s vami. My dneska večer povedli do hneva. Vláč, čo si spravili a poďte, ja to si nikde nemôžem odpustiť. To je prehrešenie voči Bohu. Nie je to dobré. Čiže dneska Svätý Duch, ktokoľvek sme tu, bratia, sestry, veriaci, ak ste sa previnili voči niekomu, sestre, bratovi, rodičom, deťom, a ste si tu dnes nezriadili, tak si dneska večer to zriadili. Prečo je to dôležité? Môžeme takto zdvihnúť ruku tu a povedať, ja viem, že do rana dožijem. Čo nie je to ani jedna ruka. Vraví Božie slova, tejto noci požiadam tvoju dušu. A čo bude s tým?
Takže toto je veľmi dôležitá vec, ktorú nás Pán Ježiš učí. Spriamte sa, čiže riešte sa svojich ťahov, svojich bremenov. A jednu vec, ktorú na život naučil, že kedykoľvek som sa prehrešil, či som bol márny, zradný, či som bol čo povedať, čo som nemal, či som zavrnutil manželku, otca, matku, brata, kohokoľvek, tak Boží duch ma naučil jednu veľmi dôležitú lekciu. Keď si chceme pýtať odpustenie, alebo vlastne to sa kajeme, tak na prvom meste hovoríme to Pánu Bohu. On je autorita. Na prvom meste. Prečo? Mal som takú skúsenosť, pochybil som, bolo to na robote, ešte keď som ako laborant robil, ešte som nejaký konflikt som mal, a duch ma opomínal, a potom ja som hneď zajtra deň, keď som prišiel na robotu, prišiel k tej osobe a začal som nemal som tak. A tá osoba zapalila oheň ešte oči. Potom som sa spýtal, Bože, ale prečo? Ja som chcel sa zmieriť. Boh mi ukázal jednu vec. Prvo si mal vec vyriešiť so mnou. Lebo to, že si povedal, čo si nemal a ako si povedal si, ako si nemal povedať, to si mal prvo vyriešiť so mňou. Návyky prvo priznajme Pánu Bohu. A vždy, keď toto konáme, Boh radí to, keď sme úplní. Keľko raz ľudia okolo mňa povedia, oh Bože oprosti, koho toho Pánu našich dostanci sedli, čo žijeme zahrešil, ale ono, Bože oprosti. To je pokáňa. A na krátku chvíli sa obráti ešte horšie. Takže musíme svoje hriechy, svoje veci priznať Pánu Bohu. On je vrchový autorita. A potom, keď to vidí Boh, že je to úprimne, viete, čo sa stalo? To bola moja skúsenosť. Potom som túto istú osobu, ktorou som mal konflikt, prešiel čas, ja sa modlím, Bože, ukážem. Nechcem takto žiť, lebo nezmierení sme. A keď som takto úprimne sa pred Bohom kajal, Boh mi odpustil, vyriešil vec v mojom srdci a potom povedal, teraz choď k tej osobe. A viete, čo sa stalo? Boh odpúšťa mne, čistí môj hriech, ale Boh deluje aj na srdci tej osoby. Až som bol prekvapený, keď som prišiel a vravím, vieš, nedá mi to pokoja, chcem, ak mi to odpustíš, nám si vec vyriešil. Namiesto toho, aby začal znovu hrešiť a nadávať, zagrlil ma a vraví, dobre, všetko je vyriešené. Kto to spravil? Daniel Adamek. Nie, živý Boh, ktorý odpúšťa hriechy a dáva autoritu Božího ducha do teba. Tak to konáčim hovoriť. Máte niečo medzi sebou? Vyriešte to dnes večer. Pred Bohom a potom odídite bratovi, sestre, s komu si sa previnili a povedz, odpusti. Toto je seba zaprenie. Bohu povieme, aj ľahšie povieme, odpusti Bože, žiaľ mi. Ale keď máš odniť manželky, bratia oženky, komu je ľahšie sa pýtať odpustenia od Boha, alebo od manželky? Alebo od suseda, alebo od brata v zbore? Prečo je ťažšie naletieť osobe pýtať odpustenie? Pretože sa tu myslí tvorenia zlomiť. Pred Bohom sme mali, však lebo Boh je veľký. Ale pred osobou, tak čo, ja sa idem teraz ponížiť pre nimi, ja idem. Ty, máš ty. A ten, ktorý to spravil, Boha požehnaný. A toto chýbe našich zborov, našich rodinách. A preto sa stáva to, že sa rozlúži neprávosť ochladne čo? Ako je to medzi vami? Toto je vec, na ktorú dnes večer Pán Ježiš pozýva. Vyrovnajte sa, strhnite to breme. Toto je najvážnejšie. Tak najbohu milostivý. Toto je cesta seba zaprenia, poznania,
priznania a vyriešenia veci. A preto Pán vyzýva dneska všetkých nás. Druhá vec v tomto veršníku, keď to budete vidieť, tak sa vypravte. Čiže vyrovnajte si veci. Toto je Božie slovo každému, kto je dneska večer prítomný. A nasledovná vec je pozdvihnite svoje hlavy alebo svoj pohľad. Toto je tak veľmi dôležité. Aby Boží národ, aby ľudia, ktorí milujú Pána Ježiša, podvihli svoj pohľad. Neznamená to, že pôjdete po kusáči a budete hlavu duše v hore. Nie. Ten duchovný pohľad, aby ste podvihli a hľadili na Pána. Ako to zistíme, že dvíhame pohľad Pána? Tak jednoduchá je otázka. Čítate si slovo Božie každý deň? Rozmýšľate o ňom? To je otázka pre každého. Ak nečítaš Božie slovo, ako môžeš podvihovať svoj zrak? Hore. Jednoduchá praktická otázka. Či si viac čítaš Božie slovo, alebo hľadíš TV série, alebo film? To je jednoducho. Alebo nečítaš si celý týždeň Božie slovo, pretože mám veľa roboty. Vieš, Bože, ty dočkaj do nedeľa. A buď sme triezvi, reálni, nemôžeme tak žiť. Podvihnite váš pohľad hore. Bože slovo skrze Pavla, tam Kološanom hovorí, ak si s Kristom zomreli a stáli z mŕtvych, tak hľadajte veci, ktoré sú hore, kde Kristus sláve svoje prebýva. Keď sa on zjaví, tak sa aj vy s ním zjavíte spolu. Toto vám prajem, bratia, bratia a sestry. Podvihujme svoj pohľad hore. Pánu Ježišovi. A on ledve čaká. Jemu je tak žiaľ, keď jeho deti, veriaci, ktorí sa volajú veriaci, tak nemajú čas prečítať si alebo rozmýšľať Božiu slavu. Lebo však máme veľa roboty. A tú robotu, to, čo si stvárame, to máme. Napočo toto tak krásne hovorí, aký to bude čas, v tých posledných časách svojej druhej epištole, tam 3. kapitola hovorí, že v posledných dňach prídu mnohí posmieváči, ktorí budú chodiť podľa svojich žiadostí a povedať, no, kde vám je to zasľúbenie, o ktorom sa vypráva? Kde? Všetko tak stojí. Ale potom hovorí, ale príde deň Pánov ako zlodej noci, kde sa nebo, nebeské síly rozpustia a živly rozpálené ohňom potečú a potom hovorí tak. A zem a diela, ktoré si mali. Čo bude? Zhoria. Ale dneska povieš, vieš Bože, nemám kedy, mám v tejto robote, nemám kedy podvihnúť pohľad z tebe a prečítať si Božie slovo. Hej? Vidíte, aký sme licemeri, kresťania, licemeri. A to nemá, nemôže to pred Bohom obstáť. Ktokoľvek je to. A ty a ja nepodvihujeme pohľad k nebu, Pánu Ježišovi, tak nespadáme ani jeho príču. Bude najväčšia tragédia. To bude strašné. Takže, keď sa to všetko začne diať, vypravte sa, alebo spriamte sa, podvihnite váš pohľad, lebo sa približuje vaše vykúpenie. Nikdy človečenstvo nebolo tak blízko príchodu Pánovho ako my dnes. Pán Ježiš povedal, že o tom dne, o tej hodine nikto nevie, ale nespomínal rok. Nebudem ani ja spomínať, ani nemá nikto právo. Niektoré vierovýznania vyratovali a čo aj 1832 roku a 1900 roku, že bude kraj sveta, že príde Pán a tak a nič z toho. Pán Ježiš sám povedal o tom dne, o tej hodine, nikto nevie, ani anieli, ani syn, iba otec. Ani ja neviem, ani nikto z nás. Ale čo sa deje? Čo sa stalo? To vraví, aby sme hľadili, aby sme pozorovali. A toto je veľmi dôležité.
Jedna myšlienka, ktorou som sa zaoberal a uvažoval o nej, že Pán Ježiš v týchto kapitolách povedal, amen vám hovorím, že toto pokolenie nepomíje, kým sa toto všetko stane. Toto hovorí učeníkom, a oni si myslí, príde Pán, bude jeho kráľovstvo, my budeme s ním. Ale tento Boží národ, izraelský národ, prežili strašné veci, strašné tragédie svojej histórii a ešte prejdu veľkými skúškami na samom kraji tých 7 rokov, 3,5 roky veľkých skúšení. To sú veci, ktoré sú veľmi dôležité. Pozrite, v 70. roku rímsky imperátor prišiel, zavíral Jeruzalém a chrám zrúcel. Iba, že temelio ostal ten múd tlačok, keď je neskutej hlata. Tak, ako Pán Ježiš povedal, neostane tu kameň na kameň. Viac ako milión Židov pobili a mnohých odvedli do zajatia, ale ostalo im ešte, ako svoju državu mali. Ale v 135. roku znovu prišiel druhý rímsky imperátor a pobil viac ako milión Židov a povesal ich na kríž. Tak on je rozhodný, tak ako Ježiš povedal. Viete, čo spravil? Rozprchol Židov, ani jeden popri druhom, dvaja Židia neboli, v celom rímskom kráľovstve a totálno zanikli ako národ. Nemá ani viac držať. Strašné veci prežili Španiu, Francúzskej, Rusii. Strašne boli prehaňaní, prenasledovaní. Ale pomaly sa počulo vyplňať Božie slovo, čo povedal Pán Boh cez prorokov Jeremiáša, Izaiáša a Ezechiela, ale že na konci tých dní znovu vás zhrnie do vašej zemi. V 1894. roku mali svoj prvý sionistický kongres v Bázelu, kde mali len jeden bod. A to Boží duch robí v nich. Všade po svete, kde boli, dostali túžbu vrátiť sa do svojej zemi. Začalo sa vyplňovať. Moja manželka Vierka vraví, že išli do tretej alebo štvrtej triede. Mala priateľku, ktorá bola Židovka. Tam Vieršové žili. Zrazu jeden deň vraví, že mi odchádzali. Na kde odchádzať? Že ideme do Izraela. Ideme do našej zemi. A Vierka vyprávala, my sme to nemohli pochopiť. Mnohí to nemohli pochopiť. A mnohí to nechápu, čo Boh robí. To Boh robí. To je neverovatné. A pozrite, keď sa o tom začalo diať, v 1918. roku bola napísaná jedna proklamácia, že kdekoľvek sa Židia po svete a chcú, tak sa vracajú do svojej zemi. Potom sa zjavil Hitler, zjavilo sa jeho kráľovstvo, zjavil sa ten antisemitizm a viac ako 6 miliónov ľudí pohnul. Ja som v 72. roku mal možnosť byť v Auschwitzu, v Poľsku. A musím vám to povedať, čo som tam prežil. Bol aj len taký pavilón, ako toto možno dlho, je trocha vyššie a tam bol hrazený sklon. A za tým sklom boli vlasy. Aj dlhé, aj krátke. Lebo všetci, ktorí išli do gasných komorov, prvým dňa oholili vlasy. A tak, keď som stál pred tým, zrazu ma taký emotívny pocit som mal a tých mojich, čo boli spávam, to bola taká preskúzia. Idy ďalej, ja som ostal tam a som sa rozplakal. A viete, čo mi prišlo? Mám sem prvý verš. Židia kričali, krv jeho na nás. A na vaše deti. 19. storočí prešlo. Tam v tom Auschwitzu okolo milión Židov bolo poviť. Nabili ich do takej malej, možno 3-3, 20-30, a potom pustili ten plyn. A tak zomierali a tí Židi, čo ostali, museli ich vyberať a odnášať do peci, kde sa spadlo. To som všetko, my si ukazovali, ľudia som teraz mnou postupal.
Toto je také zvláštne. Proste tej druhej vojne, 1948. 20. mája. Ich prvý presel Ben Gurion zapichol zástav do piesku a povedal, toto je naša zem, ktorý Boh zaslúbil, že nám dá Abrahamu, Izáku. A hneď sa viac ako 500 miliónov muslimánov zlili okolo nich, chceli ich za raňajky zjesť. A oni ostali do teraz. A ostali. A tak uvažujem, netvrdím, ale len uvažujem. Pán Ježiš povedal, že toto pokolenie nepominie, kým sa tieto veci stane. Tí, čo sa narodili v 48. roku, majú teraz 74 roky. A tí, čo sa posle toho rodili, Biblia nám hovorí, že dní našich rokov je 70, to je silnejšieho priezdenia 80. Nejako sa mi nezdá, chcem o tom uvažovať. Či táto generácia, ktorá teraz žije, nedožije príchod Pána Ježiša? Uvažujte o tom. Ak Pán Ježiš príde tejto noci, kde budeš ty? A to sa môže stať. Toto je veľmi dôležité. O tom príchode Pána Ježiša Krista píše nám aj Tesaloničanom, píše aj Korinťanom 15. kapitole 1. Božie slovo hovorí takto, že anjel, archanjel zatrúbi a mŕtvi v Kristu, ktorý zomrel, vstane, to bude prvo skresenie. A my živí budeme premenení po okamihu a podvihnutí Pána Ježiša v oblaku. Toto tak bude. A toto tak sa môže stať každú chvíľu. Poviem vám jednu skúsenosť, jenom 20 rokov možno napred. Jo. Brat Lukáš Dutkov a ja sme robili, on mal papriku, tak sme sušili papriku, tam je sušiarní. A bolo tak jenom pol tri ráno a museli sme naházať, podvihnúť a tak. A on tak zastal raz rany a rany mne tak. Daniel, čo myslíš, ty sa obrátiš a mňa nikto lopata je tu, ale mňa nikto. A ja hovorím, a čo myslíš ty? Obrátiš sa, ja som nie tu. A lopata je tu. A čo myslíte vy dneska v noci? Ty budeš tu, ale manžel tvoj odišiel. Tvoje dieťa odišlo. A to bude. Prečo viem? Lebo Pán to povedal. Dvaja budú na posteli. Jeden bude zjatý, druhý zanechaný. Dvaja budú na poli, dve budú mleť, jeden bude zjatý a druhý zanechaný. A to bude. A je otázka neznačná. Kde budeš ty? Budeš zjatý? Alebo zanechaný? Tak sa Pán Boh požehná. Dneska je jeho čas. Dneska je jeho milosť pre teba. Nezáleží na tom, brato, moja sestra, či si veriaci už dlho rokov, ak nemáš zriadenú v svojom srdci, ak máš breme nejakú, ktorú si si nevyriešil, dnes večer, teraz si vyrieš. Lebo neviem, či tejto noci Pán nepríde. Ak nemáš vyriešenie veci, ostaneš. Nech Pán Boh všetky zachoval. Pán Boh na vás všetkých požehnal. Pán Boh vás miluje. Ježiš Kristus zaplatil cenu za všetky naše hriechy. Ak otvoríte svoje srdce a poviete, Pane Ježišu, príjmi aj mňa hriešného. Dnes večer dožijete spasenie svoje duše. Bratia, sestry, ak máte bremena medzi sebou, ak máte nevyriešenie veci medzi sebou, hoci kto s kým, vyriešte si teraz, túto chvíľu, lebo možno už zajtra nebude čas. A keď sa to všetko začne diať, vypravte sa, podvinite váš pohľad a očakávajte vykúpenie. Nech vás Boh požehná, vaše rodiny, vaše deti, občanov tohoto mesta. Ešte dneska je milosti čas. Nech je požehnaný Božie meno. Amen.